Dobrý deň, máme tu rezerváciu. Bude, ale aj gauč je to tvoj. Boha. Kľúčka je tu na zemi. Tak pre istotu. Naposledy, keď som tu bol, tak tu bol toľko dymu, že ani kokot nebolo vidno. Boha, tu niekto zomrel. Na piču. Zásoby dobre. Ideme hore. Ideme hore. Čo? Zara tu. Obchodní. Nič, ideme do prezidentského apartma. No teda. Pozri sa, už to niekto bol. Nechceš na mysu sa postaviť, zopra strieľať. Počkaj, tu je tiež okno. No? Červená. Posledné, toto je posledné otvorené okno, čo je na tú stranu. A dominátor je kde v piči. Čo? Do piče sú. Smrad je to jak v piči. Tam niekto mal raňajky. Klas, pozri, ja, piči. Aj hajzel tu ma. Bola si predstav, že tu spíš ty kokot a niekto idú ti sem normálne, ti nabehnú traje maskáčok ty kokot. Prezidentský apartmán je rozjebaný, tam je z neho umývadlo len. Aj to okna na piču, vidíš. No však som ti to hovoril. Môžeš do kúpeľky, keď sa šalú spraviť, je tam v piči.